Prečo vás to ťahá na malé jedlá, aj keď ste sytí a čo s tým robiť? 3 kroky a hlad odíde. Počuli ste o tom, čo je signál sytosti? Ak vás neustále ťahá raz na sladké, raz na slané už hodinu po jedle, znamená to, že v mozgu sa tento signál nespúšťa. Vypína hlad, keď sa do krvi dostane dostatočné množstvo aminokyselín. A za tento proces zodpovedá vaše trávenie. Pomalé trávenie vedie k tomu, že aj s plným bruchom budete cítiť chuť niečo zjesť. Tu sú 3 jednoduché kroky, ako zapnúť signál sítosti a prestať sa prejedať. Po prvé, viac bielkovín a trochu zdravých tukov. Po druhé, vymente bežné malé jedlá, napríklad sendvič alebo sladkosti, za mrkvu alebo list šalátu. Sú chrumkavé a najčastejšie máme chuť práve chrumkať, nie jesť. A po tretie, píte vodu, pretože hlad a smäd sú dva stavy, ktoré si ľudia najčastejšie mýlia. A najdôležitejšie, potrebujete podporiť prácu trávenia, aby sa bielkoviny vstrebávali a neležali ako ťažoba. Ako to urobiť? Napíšte do komentárov slovo travení a ja vám pošlem jednoduché metóda podpory trávenia do súkromných správ.